Na týchto dlhých dieloch, brácho, to je naša vec. Pozri sa, teraz si tu poviem ako vyjebaný vec. Pozri sa, teraz si tu naložím na lopatky teba. Ty kokot teraz položím, rozjebem ťa, ty kokot vyjebaný. Zajebem ťa jak vyjebané zápalky. Pozri sa, ty si tu zapaluješ cigu. Môže ti ju ostávať nejaký holub alebo nejaké vyjebané iglu, v ktorom bývaš každý večer, každé ráno, kedy tam spávaš. To ja neviem, kedy sa aj ty s matkou hrávaš v posteli. Najebali ste si asi 3 v posteli. Takže, takto ti to poviem. Vystrikal si sa aj do huby, ani či sa ho nepoviem. Dobre, stačí odpoveď! Nepiči v dome, ja teraz fajčím cigu. Asi ti najebem a strčím ti do ryti figu. Nepíšu tu na mamku, mamka není kurva. Tvoja mama jebala Filipovho úda. Nevie to, prosím, nevie to. Pičuješ mi do mňa na moju malú cicku. Včera ťa vylízala mamička aj misku. Odpoveď! Toto bolo také veľmi, veľmi nudné. To bolo o ničom, bolo to jak tie vyjebané tralala v tom vyjebanom úne. Čo tam púšťa Freddy, aj si, poviem ti to tak, ty máš asi také vlasy, jak by Maiga svoje prijebané krasy, takto ti to poviem. Povedal si mi, že mi Dori, ty strčíš figu, ale ja ti na to odpoviem asi jednou vetou. Asi takou, že ty máš cicinu ako jedna malá veta, ktorá nič neznamená. To je o tom, čo my dávame na dlhý diel. Kurva. Dobre, odpoveď! Čo to na mňa pičoval? Dajte mi cigu. Ticho. Poďme už! Marek, ty si kokot, fajčíš mi môj kokot. Vylízala ťa všetko, soboty a nedeli jebali ste na dvori. Potom ste sa pojebali svoju matku v okolí. A ďalej neviem. To viem. A už je v piče, ja rozjebem ťa. Subikantine. Každé ráno piješ ten vyjebaný džusík, volá sa, že kokot, vyjebaný kubík. Vyfajči mi kokota, obež moju mamku, strčila ti do ryti, včera veľkú slámku. Odpoveď! Tvoju mamku som ja klatil, keď si bol ešte v jej vyjebanom bruchu. Na to si aj lízal tu jej vyjebanú smradlavú pazuchu. Takto ti to asi poviem. Ty si vyjebaný kokos a to hovno tu na nič neodpoviem. To vyjebané písko, z ktorého som si dal asi 4 glgy, na to som sa napajčil a bol som na to tvrdý. Asi takto ti to poviem, typci, čo sú tu. Tí sú nejakých týpci, ktorých poznám veľmi dlho, ktorých som behával s nimi po dvoroch. Zajebali sme sa na nejaké nadvoro, povedali sme si jebeme na to, vybavili sme si model a išli sme na to. Asi takto ti to poviem, to sú moji ľudia, trávili sme s nimi jak vyjebaní ľudia. Poviem ti to takto, poviem ti to teraz, vyjebaný kokot, chodili sa svoje mate vyjebaný penis. Tvoj tatko stačí, dobre, odpoveď! Moja mama má piču, nie je žiadny penis. Tvoj tatko si s tebou zahral včera tenis. Povedal, že si kokos skurvený holky. Vyjebal si včera zo 3 trest holky. Boli to špaty, skurvené, špinavé. Piču mali zafranú ako hovno o trave. Dobre, čiže jednoznačne víťazom je Marek Vtáčin. Jednoznačne.